Zdravím poslucháčov pri dnešnom špeciálnom podcaste, ktorý zorganizovalo Centrum globálnej politickej ekonómie pri Fakulte medzinárodných vzťahov Ekonomickej univerzity v Bratislave a menovite Tomáš Profant, a ktorý je financovaný nadáciou Rosa Luxemburg. Moje meno je Adam Šumichrast, som výskumník priemyselných vzťahov a historik venujúci sa dejinám práce. Som rád, že tu môžeme privítať predstaviteľku dvoch organizácií, ktoré sa všeobecne venujú rovnakým témam a témam práce a problémov v práci, ale ich prístup, prostriedky aj vízie sa už odlišujú. A práve o týchto veciach sa porozprávame bližšie v dnešnom podcaste. Vítam tu Nadiu z Právnej akcie a takisto Milana z Pracujúcej chudoby. Ahojte. Ďakujem pekne za pozvanie. Takisto. Takže na začiatok vás poprosím v stručnosti, predstavte teda vaše organizácie, čomu sa venujú, pre koho existujú a čo je ich cieľom. Tak prosím, začni ty, Nadia. Ďakujem. Takže Priama akcia je solidárny zväz pracujúcich. My sa sústreďujeme hlavne na riešenie problémov na pracoviskách, ale aj v komunite. Priama akcia je súčasťou Medzinárodnej asociácie pracujúcich už od roku 2000. Táto organizácia združuje podobné zväzy a skupiny, ako sme my v rôznych krajinách sveta. V súčasnosti vyše 20 krajín je v tejto asociácii zapojených. Za mňa teda, ja som teda zakladateľ občianskeho združenia Pracujúca chudoba. To združenie, keď vznikalo, tak malo za cieľ, máme také dve fázy tej existencie, čomu sme sa venovali. V prvej fáze sme sa venovali tomu, aby sme ako keby dokázali, že mzdy na Slovensku sú nízke v porovnaní s výkonnosťou ekonomiky. Chceli sme to na nejakých dátach ukázať, aby tá debata proste smerovala týmto smerom, aby to nebolo na nejakom pocite pracujúcich. No a teraz sa vlastne venujeme pracovnoprávnej osvete a vysvetľovaniu práv zamestnancov, aby vedeli, aby si boli vedomi svojich práv. Vlastne, ako by ste vlastnými slovami vysvetlili, čo znamená pomáhať pracujúcim v ich sporoch alebo pri ich problémoch so zamestnávateľmi alebo v práci? No, v našom kontexte to znamená, v podstate my sme anarchosyndikalistický zväz, čiže možno taký ten rozdiel proti iným organizáciám je, že my sa snažíme konať nie za niekoho, čiže vy príďte k nám s nejakým problémom a my ho za vás vyriešime, ale konať s niekým. Čiže vyžadujeme, aby vlastne tí pracujúci alebo pracujúce, ktorí sa nám ozvú, boli v tom nejakom svojom probléme alebo spore aktívni alebo aktívne. Čiže toto je taká hlavná vec. Milan, vy teda pracujete s tým konceptom pracujúca chudoba. Vlastne, keby si bližšie povedal, čo to znamená, kto do tejto skupiny patrí a možno prečo je to dôležité? No, akože my máme na Slovensku nejakú hranicu chudoby, nejaké oficiálne číslo, za rok 2024 to bolo 509 eur, ale to je absurdné číslo. Hej, keď máš príjem 600-700 eur, tak si není majetný ani nechudobný. Čiže akože ja mám takú vlastnú definíciu toho, čo je to byť pracujúci chudobný, a pri dnešných cenách a platoch je to skôr tak, že v podstate keď zarábaš podpriemernú mzdu, tak sa kľudne môžeš považovať za pracujúceho chudobného, lebo žiješ od výplaty do výplaty a napriek tomu, že proste pracuješ 40 hodín týždenne, tak si ako keby nevieš dovoliť nejaký dôstojný život alebo život bez nejakého existenčného stresu. Takže u mňa je toto pracujúca chudoba. Ja mám pocit, že tu veľa pracujúcich je de facto chudobných napriek tomu, že sa snažia budovať si to živobytie prácou. Nadia, ty už si spomenula, že teda vy vychádzate z anarchosyndikalistickej tradície, čiže sa odlišujete od toho, nazvime toho klasického odborárstva. Áno. Teda ako by si ešte možno rozvinula bližšie tieto rozdiely alebo tie odlišné prístupy k tomu, ako sa to prejavuje v praxi? No, čo sa týka tej samotnej organizácie, tak vlastne my fungujeme tak, že sme nehierarchická organizácia. To znamená, že nemáme nejakých funkcionárov a takisto nemáme nejakých členov, ktorí by boli platení za svoju činnosť. My fungujeme na základe členských príspevkov a potom nejakých dobrovoľných príspevkov. V ďalšom bode sa to prejavuje v rámci rozhodovania, že nerozhodujeme, že niekto niečo povie z vrchu a teda tí ostatní to musia urobiť, ale snažíme sa rozhodovať konsenzom, že dohodnúť sa na nejakých veciach. No a ako som už spomínala, dôležitá je tá aktivita, či už teda aktivita členov alebo aktivita ľudí, ktorí prídu s nejakým problémom. Či
Čiže nechceme, aby to bolo ako v mnohých klasických odboroch, nechcem povedať, že vo všetkých, ale veľakrát to tak je, mám aj osobnú skúsenosť, že teda som člen, platím nejaké členské a raz za, neviem, možno 4 roky alebo 2 roky alebo koľko príde nejaká možná otázka, že či chceme niečo robiť, štrajkovať alebo ísť do štrajkovej pohotovosti. My by sme chceli, aby tí členovia a členky boli aktívni stále. Samozrejme podľa svojich schopností momentálnych a situácie, ale teda viac ako v tých klasických odboroch. Ďalšia vec je, že sa vlastne sústredujeme nie na kolektívne vyjednávanie, ale skôr na priame akcie, čo je fajn pri takých možno, že menších sporoch, ktorým sa veľké odbory často nevenujú, keď je napríklad o jednotlivcov alebo pár ľudí, tam tie priame akcie vedia byť veľmi účinné. Samozrejme aj potom pri tých väčších je ťažšie určite zorganizovať väčšiu vec ako malú. No a možno takým posledným rozdielom oproti klasickým odborom je, že tie sa sústreďujú často na také tie bread and butter issues, čiže na zlepšovanie tých ekonomických podmienok alebo prípadne nejakú defenzívu, pokiaľ reálne mzdy klesajú a podobne. My máme zadefinované aj určité strednodobé a dlhodobé ciele, pričom tým dlhodobým je zmena spoločnosti. My si myslíme, že momentálny systém nie je koncom dejín a že teda mohlo by to fungovať aj nejakým iným lepším spôsobom. Tá naša vízia je spoločnosť, ktorú my nazývame libertínsky komunizmus a teda mala by to byť nekapitalistická samosprávna spoločnosť, ktorá je založená nie na zisku, ale na plnení potrieb ľudí. Samozrejme nehovoríme, že to teraz ako sa dá urobiť zo dňa na deň, je to dlhodobý proces, ale teda k tomu smerujeme. Milan, keďže ty si aj teda odborár, pôsobíš priamo vo zväze ECHOS, čo je teda energeticko-chemický odborový zväz, tak by som bol rád, aby si aj zareagoval na tieto slova a zároveň ma teda zaujíma, ako teda z perspektívy odborára vnímaš stav sociálneho dialógu a kolektívneho vyjednávania na Slovensku, prípadne aký to má vzťah k činnosti aj pracujúcej chudoby, tento aspekt. To je taká komplikovaná otázka, ale začnem odtiaľ, čo je ľahšie zareagovať. Mne sa páči ten prístup, že priama akcia sa snaží angažovať tých ľudí do riešenia svojich problémov, tak by to podľa mňa malo byť aj v odboroch. A my vlastne v odboroch zápasíme s takouto dvojkolajnosťou v tých prístupoch, že niektorí berú tie odbory a ich sa snažia viesť ako servisnú organizáciu, že ty platíš členské a ja za teba robím veci. Alebo proste to môže byť ako keby taká organizujúca organizácia, že proste ty tých ľudí angažuješ, že zapájaš do toho riešenia tých problémov, zisťuješ tie problémy a snažíš sa ich povzbudzať k tomu, aby nejakou kolektívnou akciou sa pričinili o riešenie. A to napríklad teraz, čo sa ja snažím v našom zväze presadzovať v rámci ako takého, že voláme to, že taký organizing projekt, hej, že ale to je veľmi ťažké normálne ako meniť tú mentalitu, hej, lebo fakt je akože ja som taký čerstvý odbor, ja som sa v odboroch není dlho, asi tam 5 rokov, čiže ja to tiež vidím znútra, že jak to vlastne funguje. A takto by to podľa mňa malo byť, že áno, že tí zamestnanci by sa mali pričiniť o to riešenie toho problému. Nie je to len, že prídem niekam a ty vybav, a keď nevybavíš, tak proste som nespokojný, ale mal by si aj ty preto niečo spraviť, hej. Do nejakej miery, ako je to možné, hej. V rámci teda teraz z pohľadu odborov sa bavíme. Čiže toto mne je veľmi sympatické a ja to proste veľmi podporujem a aj v odboroch je to možné robiť a záleží, ako ktorý odborár to pojme. Hej, lebo presne potom sa stáva, že treba ísť do štrajkovej pohotovosti alebo do štrajku alebo nejakej kolektívnej akcie alebo podpísať už len nejakú petíciu a zrazu ten radový člen sa dozvie o odboroch po 2 rokoch ticha. Hej, takže ani nevie, že ani nemá pocit, ani potrebu byť zaangažovaný. Takže to je prvá vec, že to ja úplne kvitujem samozrejme a tak by to malo byť aj v odboroch, si myslím. No a tá ďalšia otázka bola o sociálnom dialógu, či... Áno, že ako by si teda z tej perspektívy odborárskej zhodnotil aj toto, stručne samozrejme, a v kontexte, aký to má vplyv alebo súvislosť s aj pracujúcou chudobou tejto veci, že či tam je nejaký vzťah. No, ako s našim združením. No, my neriešime sociálny dialóg, my riešime hlavne tú osvetu, aby my sa snažíme v zamestnancoch vybudovať nejaké právne povedomie a tým pádom sebavedomie, aby boli ochotní a motivovaní sa za seba postaviť, lebo keď poznáš svoje právo a deje sa ti nejaká krivda, tak si je oveľa viac tak motivovanejší sa brániť, čo som si teda všimol, takže taká motivácia pre ľudí.
A sociálny dialog sa deje na odborovej úrovni, takže tam nejaké prepojenie medzi pracujúcou chudobou a odbormi není v tejto veci, to fakt je v kompetencii odborov. Pracujúca chudoba je občianske združenie, to není teda občianske združenie, ktoré nie sú odbory, takže to nie sú odbory, tak tam my tieto veci neriešime. Ja neviem, či som ti odpovedal na otázku. Jasné, v pohode. Dotkli sme sa trošku tej témy, ktorú niektorí nazývajú problému pasivity pracujúcich, čiže či by si chcel aj ty ešte naďalej na to zareagovať, že aj z tej vašej skúsenosti z praxe, z tých príkladov riešenia sporov, že tento aspekt, ako by si vedela nejako možno zhodnotiť? No, my sme sa o pasivite celkom veľa rozprávali, keďže teda snažíme sa povzbudzovať ľudí k tej aktivite práve. A v podstate sme sa nakoniec zhodli na tom, že neúplne súhlasíme s tým ako keby konceptom, že ľudia sú akože pasívni a nič nerobia. Ono to tak môže vyzerať na takej tej ako keby makroúrovni, keď sa človek pozrie na to zhora, že nič sa nedeje, neprotestujú ľudia, neštrajkujú a tak, alebo veľmi málo v porovnaní so zahraničím. Ale z toho, čo vieme a čo sa nám teda ľudia ozývajú, tak prebieha veľmi veľa takých malých mikrobojov, takých každodenných, že sa človek postaví napríklad za svojho kolegu, lebo nejaký iný kolega mu alebo kolegyňa povedal nejakú, ja neviem, polorasistickú poznámku, alebo prebieha niekde nejaký mobbing alebo bossing a ľudia sa spoja, alebo už len to, že sa ozvú, že teda mám takýto problém, chcem ho riešiť a teda buď ho s nami riešia, alebo niečo. Neúplne súhlasíme s tým, že tá pasivita je taká prítomná. Môže to tak vyzerať, ako som hovorila teda v porovnaní s tým zahraničím, že tu sa tak akože veľa možno, že neštrajkuje alebo neprotestuje, ale my si myslíme, že to je tiež proces, že v podstate ten vývoj alebo tie dejiny sa nevždy úplne dajú urýchliť. A tá história na Slovensku nie je až taká dlhá, ako možno v iných zahraničných krajinách. Niekto povie, že vo Francúzsku toto a v Španielsku tamto, alebo v Británii, lenže keď sa pozrieme na to, že ako oni majú dlhú históriu tých sociálnych bojov, tak jednoducho musíme to pomaly budovať a ono to príde. Podľa nás. Sme takí optimistickí. Milan, ešte niečo k tomu, by si chcel dodať? Ja s tým súhlasím, že proste tá spoločnosť je vo vývoji a že treba to podporovať a povzbudzovať tú aktivitu. Že podľa mňa sa to časom musí nejako keby rozfofrovať, to nemôže v takomto stave byť väčšine. A tiež to takto vnímam, že sa to deje na mikroúrovni, ale zase ja vnímam aj, že tie problémy, že kedy ľudia, že jeden sa chce postaviť a proti mobbingu a ostatní ho nepodporia, to zase ja často vidím, že sú takí osamelí jazdci, ale tiež si myslím, že to treba povzbudzovať a že to není vytesané do kameňa, že tak to musí byť stále. Jasné. Poďme na ďalšiu tému, ktorou je riešenie tých problémov v práci v kontexte zákonného nastavenia, teda zákonníka práce. Vlastne pre pracujúcu chudobu je to často použitý nástroj. Ja ťa sledujem, Milan, aj na sociálnych sieťach, že robíš často tie videá, kde teda vysvetľuješ tieto pracovnoprávne legislatívne otázky a problémy. Aj si začal teda študovať právo, čiže k tomuto prosím ťa povedz pár slov. No, ja som si všimol, že právo vie byť veľmi silný nástroj na to, ako niekoho donútiť podriadiť sa tvojej vôli, ak je v súlade so zákonom. Hej, tak to poviem. Ale ako keď si v práve myslím, hej, nie že podriadiť sa svojej vôli, ale jednoducho naozaj, že keď sa ti deje nepravosť a krivda a ty poznáš to právo a právo má veľmi silný jazyk a precízny a ostrý a ten wording vie byť častokrát veľmi silný, Čiže má to viacero fáz, hej, že keď sa mi ozve nejaký zamestnanec, že sa mu deje nejaká neprávosť, tak mu väčšinou vysvetlím, že čo teda hovorí zákon a že teda je ľudskou rečou mu to poviem a ako má argumentovať zamestnávateľovi. Niekedy je vidno, že tá argumentácia zamestnávateľovi nepomôže, tak treba to dať na inšpektorát a niekedy, nie často to robím, ale niekedy robím aj to, že teda pomôže mu napísať list tomu zamestnávateľovi a ten list je teda veľmi taký ostrý, právnický a ten jazyk je akože dosť tvrdý a precízny. Keď ten zamestnávateľ vie, že robí proste zle, hej, nehovorím, že to funguje vždy, ale častokrát to funguje, že on vie, že robí zle, príde mu teraz takýto list, hej, tak on veľakrát akože nemá chuť sa teraz naťahovať s inšpektorátmi, s inštitúciami, alebo proste hnať to pred nejakého arbitra, keď vidí, že je to dobre vyargumentované, tak oni veľakrát cuknú potom tí zamestnávateľia, hej, samozrejme nie vždy. Takže ako má to nejakú silu a je to podľa mňa dobrý nástroj na to, ako nútiť tých zamestnávateľov správať sa aj korektne a slušne k tým zamestnancom. Takže ja mám teda, že takú skúsenosť, že na nejakú množinu situácií to funguje
A to sa mi na tom práve páči, lebo ty síce nemáš nejaké postavenie a nemáš nejaké peniaze, hej, ktorými proste, či už postavenie alebo peniaze by si vedel niekoho nejako nútiť do niečoho, alebo nejakým mocenským svojím postavením voči nemu, ale máš to právo na svojej strane. A keď to teda poznáš a vieš ho uplatňovať zároveň, tak vie to mať svoju silu. Priama akcia na druhej strane je aj kritická, alebo hovorí o nejakých limitoch tejto právnej roviny. Na druhej strane spravidla v tých konkrétnych sporoch sa dostávate do tohto aspektu a riešite tiež, čo je v zákonníku práce a vlastne ako je to nastavené. Čiže čo vieš k tomuto vlastne povedať? Áno, do istej miery určite súhlasím. My takisto sa zhodneme v tom, že to právo je dôležité poznať. Treba vedieť, na čo má človek nárok, aké má práva. Trocha nás mrzí, že sa málo o tom učí podľa nás, či už na stredných alebo na vysokých školách. Nehovorí sa, málo kedy sa hovorí študentom a študentkám napríklad, že aké sú náležitosti pracovnej zmluvy, aká je minimálna mzda, že sú tam nejaké stupne, či napríklad brigádnik má nárok na minimálku alebo nemá, aké sú prestávky v práci, či má nárok na strávne a podobne. To by sa malo učiť podľa nás, lebo je to dôležité a to sú, alebo napríklad ohľadom skúšobnej doby, že neexistuje také niečo ako neplatená skúšobná doba, to je veľmi častý problém. Čiže toto je jedna vec, čo by sa podľa nás na čo by sa malo viacej dbať a to aj my sa snažíme robiť. A druhá vec je ale, že poznať právo, ale nenechať sa ním limitovať. Lebo máme skúsenosť z niektorých sporov, že síce tie argumenty tam sú, ale napríklad nie sú také nepriestrelné, aby obstali pred súdom. Často tí zamestnanci alebo zamestnanky, ktorí sa nám ozvú, nemajú tie úplne všetky dokumenty v poriadku, nemajú možno, že pracovné zmluvy so všetkými náležitosťami alebo dochádzku nemajú a podobne. A potom vlastne nastupuje priama akcia, keď to nejde s súdmi. Tak často to ide práve tým, že napíše sa napríklad list s požiadavkami a prípadne sa potom ide nejakými nátlakovými akciami, aby teda boli tie požiadavky dosiahnuté. Často aj sa stáva, napríklad mali sme také, že aj keď ten človek je v práve, že príde napríklad na políciu podať trestné oznámenie za nevyplatenú mzdu a stalo sa nám, že potom sa teda ozval ten daný človek, že on teda chcel ísť touto právnou cestou, my že veď ako dobre, skús. A potom povedal, že no mne to zamietli, lebo že prišiel tam ten zamestnávateľ a povedal, že ale že ja naozaj tie peniaze nemám, že to ako to nevyplatenie nebolo úmyselné, ale neúmyselné. Hneď to nie je trestný čin, hneď akože skončil. A potom ho teda nasmerovali na občianskoprávne konanie, ktoré teda veľmi často je veľmi zdĺhavé. Nie sú tam teda pre toho pracujúceho až také veľké náklady, ale môže to trvať roky a je to s neistým výsledkom. Takže keď človek je naozaj, keď sa bavíme, ak sme sa bavili o tej pracujúcej chudobe, tak človek nemôže čakať 2-3 x rokov na to, aby mu bolo vyplatených jeho, 1000-2000 eur. Takže tak. No, súhlasím. Úplne súhlasím, že toto sú tie limitácie toho práva, že napríklad inšpektorát je ako polofunkčná inštitúcia je problém. Hej? Že to je to, že nemáme kvalitné inštitúcie, takže ty proste nemáš backup, na ktorý sa vieš obrátiť. Čiže tie inšpektory sú napríklad také, že to je 50/50. Takého inšpektora si vyžrebuješ. A ja to napríklad robím tak aj s tými súdmi, aj s tými inšpektorátmi, lebo ja len do nejakého limitu viem tým ľuďom pomôcť, hej, že ja vlastne tie inšpektoráty a súdy používam ako výhrážku, aby sa proste fakt zlákli tí zamestnávateľa, že sa to poženie až neviem kam a vždy tak tajne dúfam, že to tam nebudem musieť hnať. A hovorím, že na nejakú množinu to funguje a potom už keď to tam treba hnať, tak už posuniem tých ľudí nejakému advokátovi. A presne, a to je ďalší limit, že súdy trvajú dlho. Akože, a aj toto, čo si hovorila, to tiež je dobrý point, že dokumenty nie sú akože v poriadku a nedajú sa veci úplne vždy len tak ľahko preukázať. Čiže má to svoje limity a preto si myslím, že proste rôzne tie nástroje fungujú na rôzne situácie, že podľa mňa sa to ako keby vie tak pekne doplňať. No. Dobre, poďme k tým sporom. Čiže priama akcia, keby si vedela uviesť nejaký príklad, vlastne konkrétny, nejaký taký ideálny, ktorý dobre poukazuje na ten váš spôsob práce, že ako to prebieha a ako to môže viesť aj k zdarnému koncu. OK. Nebudem úplne menovať asi konkrétny subjekt, ale človek sa to môže dočítať na našom webe,
keby si chcel pozrieť podrobne tie naše spory, tak o tých ukončených informujeme. Ale jeden taký, to bol vlastne taký prvý väčší, ktorý trval aj celkom dlho, niekoľko mesiacov, tak tam to je taký vzorový postup, že ako postupujeme. A to bol spor o tom, išlo o živnostníka, ktorý pracoval pre jednu mimovládnu organizáciu, ktorá mu nevyplatila posledné 2 faktúry. No a my sme sa s ním teda stretli a sme sa bavili, že ako, on teda nám hovoril, že čo už všetko vyskúšal, že teda písal, volal, bol osobne, otravoval dostatočne dlho, stále nič. Čiže my sme potom spolu s ním napísali teda list s požiadavkami, kde tiež presne sa vždy snažíme vyznieť tak akože jemne právnicky, že teda toto ste vykonali, nevykonali, dovtedy a dovtedy by bolo dobre teda zjednať nápravu, vyplatiť to a je tam nejaký teda termín alebo nejaká lehota. Pokiaľ tá lehota uplynie, my medzičasom sa teda stretávame a dohadujeme sa na tom, že čo ďalej. Väčšinou sa teda snažíme riešiť to teda tými priamými akciami spolu s tým daným človekom alebo ľuďmi, ktorí sú do toho zapojení. Vždy si zanalizujeme si vlastne poprvé, že aké máme dokumenty, teda ten daný človek, aké má dokumenty k tomu, aké má informácie, akú má komunikáciu, mailovú, SMS-kovú, všelijakú, lebo ľudia všeličo napíšu a potom na to aj zabudnú, že to napísali. A potom riešime, že čo je to vlastne za subjekt, či má nejaké slabé miesta, napríklad obchodné vzťahy, alebo v tomto prípade to bola NGOčka, čiže tam boli nejaké také akože donorské vzťahy, ktoré sme riešili, že možno by teda tých donorov zaujímalo, že táto NGOčka síce berie peniažky, ale vlastne nevypláca svojich ľudí. No a potom vlastne si pripravíme nejaký plán akcií, ktoré sú nejakým spôsobom vystupňované, že začneme tak akože zľahka a napríklad osobnou návštevou opäť s odovzdaním toho listu, kde ale už ideme vo väčších počtoch, že už to nie je len, že dostal niekto poštou niečo, čo môže vyhodiť do koša. A potom teda sledujeme, čo robí daný subjekt. Napríklad, ak má niekde nejakú verejnú akciu, tak sa tam môžeme objaviť s tým, že sa pripomenieme, že aha, tuto stále je nejaká nevyplatená suma napríklad, alebo nejaký iný problém. No a často sa stane, že teda už pri tom odovzdaní listu, že už potom dôjde k tomu vyplateniu, že ten daný zamestnávateľ alebo zamestnávateľka sa zlákne. Ale teda sú aj spory, ktoré trvajú dlhšie, ale my máme čas, takže my si tak ako postupujeme ďalej a okrem jedného sporu vlastne, kde to bola tiež, myslím, že brigádnička, že nakoniec už nechcela pokračovať, tam boli nejaké osobné dôvody a nemala veľmi podporu okolia, tak okrem tohto jedného sporu v podstate zatiaľ všetky sme mali úspešné. Čiže v zmysle tých konkrétnych krokov má keby najväčšiu silu má práve tá vlastne osobná nejaká návšteva alebo tá osobná intervencia. Určite áno, je to veľmi nepríjemné. Samozrejme je to nepríjemné aj pre nás z tej našej strany, lebo ľudia nie sú zvyknutí sa konfrontovať s nejakými autoritami a vôbec akože žiadať niečo od niekoho. Ešte stále sme zvyknutí, že veď to je šéf, tomu nemôžem nič. Ale toto je práve pre nás dôležité, že v tom spore, v tom nejakom konflikte sa človek učí, sa posúva a tí ľudia vychádzajú z toho zmenení, sú iní potom aj v ďalších svojich pracovných vzťahoch. Prípadne, že teda viem, že využívate aj v nejakých nasledujúcich potenciálnych krokoch aj ten vlastne medzinárodný aspekt, že ste členom teda medzinárodnej organizácie pracujúcich, čiže viete v niektorých prípadoch zatlačiť aj týmto spôsobom. Áno, keď sa dá, akože keď je to napríklad firma, ktorá má pobočky inde alebo má partnerov v zahraničí, tak áno, dá sa. Alebo prípadne potom vieme požiadať tie ostatné sekcie, tie ostatné skupiny organizácie, aby napríklad posielali nejaké protestné maily, alebo viem, že sekretárka MAP, tej Medzinárodnej asociácie pracujúcich, že myslím, že aj bola niekde, keď prechádzala akorát cez Slovensko, tak riešili sme nejaký spor a prišla tam teda aj ona osobne, prípadne vie tiež zavolať a podobne, čiže áno. Málo kedy sa dostaneme až do tejto fázy, že to treba, ale hej, je to fajn. Mali sme napríklad spor, kde sme riešili cez hraničnú spoluprácu s Viedňou a vlastne vo Viedni tiež máme pár takýchto kamarátov, povedzme, ktorí potom vedeli riešiť ako keby tú viedenskú časť toho problému. Môžem sa opýtať? Jasne. Že vlastne na takýchto priamých akciách, kde vlastne vy aj navštívite dokonca nejaký event, alebo ste väčšia taká skupina, tam je vždy aj ten zamestnanec, hej, predpokladám. Áno. OK. A vznikajú tam aj nejaké konflikty, že medzi tým človekom, teda tým zamestnávateľom a vami, že niečo také, že aj vám je to teda nepríjemné? Alebo... Medzi tým zamestnancom alebo medzi zamestnávateľom? Že vy tam prídete konfrontovať toho zamestnávateľa a že či napríklad on je natoľko arogantný a konfliktný, že tam
vznikajú možno aj nejaké konflikty už potom priamo v teréne. Áno, ale nie také, že až že fyzické, alebo tak, to nie. A my aj vždy sa snažíme vystupovať veľmi korektne, nejdeme tam, akože ideme vo väčšom počte, ale nejdeme agresívne, dávame si na to pozor, lebo oni potom majú tendenciu, mali sme aj také, že potom prišlo, že trestné oznámenie, že prišli sme vo veľkom množstve a vyhrážali sme sa, ale my to máme celé natočené a proste bola to pokojná návšteva, kde 10 ľudí vošlo dnu, takto sa položil list a 10 ľudí vyšlo von, čiže tam ako nie je o čom a dávame si teda na to pozor, aby my sme neboli tí agresívni. Oni ak sú, že niečo si tak akože pokričia alebo čo, tak si povieme, že veď ako dobre. O to v podstate ide, že trochu im znepríjemniť život, keďže oni ho znepríjemňujú tým ľuďom, ktorým napríklad dlhujú tie peniaze, ale do nejakých akože väčších sporov. Mali sme skôr také možno, že sme prišli a že ten zamestnanec teda odovzdal tie požiadavky a boli sme dohodnutí, že iba odovzdáme a ideme preč, že nebudeme sa nejak vykecavať, lebo niekedy sú také ťahy zo strany toho zamestnávateľa potom, že a veď však ja ti to vyplatím a tak. A tento presne toto začal, že však si tu k nám sadni, že to poriešime. A už ho tak akože ťahali od nás preč, ale sme boli dohodnutí, takže vedel, že nie, čiže sme potom odišli a potom do 2 dní to vlastne dostal na účet, že nebolo treba vôbec sedieť za nejakým stolom a poďme sa tuto akože kamkovia porozprávať po niekoľkomesačnom dlhovaní peňazí. Ešte k tým trestným oznámeniam, keď už som začala, ak môžem, že toto sa nám občas stane a prvýkrát to bolo akože nepríjemné samozrejme, ale už sme si tak nejak zvykli, lebo pravidelne sú potom tie trestka zamietané, že vlastne príde aj v tomto spore, ktorý som spomínala s tou NGOčkou, s tou mimovládkou, tak tam hneď to prišlo, že teda výhražky a ten živnostník potom išiel teda na políciu, povedal, že čo je vo veci, že tuto má nevyplatené faktúry, že bol tam teda v skupine ľudí požiadať a to trestko akože okamžite bolo proste zamietnuté, lebo nič neurobil, čo by naplňalo akékoľvek nejaké znaky trestného činu. Ja ešte mám jednu otázku, že keď, ak môžem, že keď vlastne takto ťaháte tie spory až takto do konca a ešte takto aktívne, že potom vlastne akú máte kapacitu, že napríklad ročne koľko takto stíhate poriešiť veci? To je práve problém, lebo to presne závisí od toho, že koľko nás je a koľko ľudí sa vie tomu aktívne venovať. A ľudia majú rôzne situácie životné, majú malé deti, veľké deti, menia prácu a podobne. Čiže je to veľmi rôzne. Pokiaľ je to takáto akože rýchla vec, tak to sa dá, že pošleš list alebo prípadne raz niekam ideš, že to vyplatí, tak to je jednoduché. Ale sú spory, ktoré sa ťahajú dlho. A potom to samozrejme vyčerpáva. To zase nemôžeme povedať, že nie. Ale myslím si, že sme v organizácii tak nastavení, že teda preto to robíme, hej. No. Jasné, lebo aj ja to zo svojej skúsenosti, že aj mňa vyčerpáva, keď sa ten sport ťaha dlho, hej, že proste nie je toho Boha, aby ten človek už konečne akože sa podvolil tým argumentom. A aj teraz mám taký jeden, že každý deň mi volá jeden pán a proste stále to riešime, aj polhodinové telefonáty a čo má spraviť a čo mu má povedať, čo mu má napísať a tak ďalej, takže je to vyčerpávajúce, no preto sa na to pýtam. Áno. Ale tak to človek, ktorý by z toho presvedčený. Snažíš proste, áno, hovoriť, že musím iba vydržať, áno. Je to také už potom niekedy, že kto z koho, vieš, že máš pocit, že veď už musia naozaj, veď ako. A stále nie, a hovoríš si, že ale ja vydržím dlhšie, že proste raz to príde. Raz ich to prestane baviť. Hlavne keď im akože takto v úvodzovkách, že robíš takto trocha zle, že im niekam prídeš, že oni niečo chcú, vieš, neviem, rozbehnúť nejaký biznis a týmto tam prídeš pokaziť a vlastne urobíš im to zlé meno, lebo akože tento dlh z minulosti stále nezmizol, tak si myslím, že časom ich to prestane baviť. Milan, teda tebe píše veľa ľudí so svojimi problémami, keby si možno vedela zhrnúť nejaké 3 také základné témy, ktoré najviac trápia tých slovenských pracujúcich. A prípadne potom druhá otázka je, že vy sa venujete teda priamému lobbingu u politikov, že sa vám podarilo presadiť nejaké iniciatívy, nejaké veci a ma zaujíma, že čo možno aktuálne sa chystá, alebo niečo je behu. Vieš čo, akože toto, ja tým, že mám tých správ fakt každý deň veľa, tak mnohé sú aj o tom, že otázka odpoveď, potom mnohé sú, že to je dlhotrvajúci dialog medzi nami dvomi, niekedy telefonáty, niekedy to vyústi teda aj v nejaké takéto listy. Veľakrát sa to snažím smerovať k takému základnému poradenstvu, aby ten človek ako keby sa podkul v tej veci a vedel on argumentovať. Hej, oni sa mi potom veľakrát aj vrátia povedať, áno, vyšlo to, povedal som, vydobil som si, nedal som sa a tak. A presne ako tu hovorila
kolegyňa z priamej akcie, tak oni sú potom takí sebavedomí, hej, že oni keď sa im to raz podarí, tak potom už sú ochotnejší to urobiť aj druhý raz a potom naozaj ich to zmení a oni nadobudnú taký nový skill. A teraz vlastne aj tým, že mi chodí tých veľa správ, tak ja to proste akože odpíšem, odpálkujem, fajka, je to vybavené a idem ďalej. A ja si vôbec ani neuvedomujem, že čo všetko vlastne tí ľudia so mnou riešia, lebo dostávam túto otázku, že čo to všetko je, tak už som sa nad tým fakt začal zamýšľať, že čo to je. A keď si listuješ zákonník práce, tak fakt je to všetko. Tam ako ktorý paragraf zoberiem, tak ten sa porušuje a proste vždy nejak kreatívne. No teraz akože mám takú vlnu, že mi sa hodne veľa ľudí ozýva, že majú zdravotné problémy a chcú skončiť, hej, zo zdravotných dôvodov. Potom mám veľa takých, že mamičky sa vracajú po materskej, rodičovskej a nechcú ich zaradiť naspäť na pôvodné pracovisko a do pôvodnej práce a zrušili im miesto. Tohto je veľa kadejakých, že ti neprideľujú prácu, na ktorú si bol prijatý, toho je veľa. A šikany je strašne veľa, mobbingu, toto proste my sme ušikanovaný národ, to je strašne toho veľa. Ale všetko sa porušuje od nejakého strávneho, cez že ťa nutia podpísať hocičo, že ti vyfabrikovajú nejaké porušenia pracovnej disciplíny, že strávne ti nedávajú, jak ti majú dať, že ti nevyplácajú veci, ak by ti mali pracovný čas, odpočinok v týždni nedostávaš, odpočinok medzi 2 zmenami nedostávaš, nadčasy ti nariadujú, hajbuj, proste tu sa porušuje všetko, hej. Čiže ako samozrejme ja to vnímam iba cez tie problémy, ja neviem povedať, že v koľkých firmách to funguje versus koľkých to nefunguje, lebo mne ľudia píšu iba tie problémy. Ale teda, ak sa môžem spýtať, teda tebe píšu ľudia, ktorí napríklad nie sú v odboroch. Áno. Strašne veľa ľudí mi píše, čo není v odboroch. A úplne najradšej v úvodzovkách mám, keď po 3/4 hodinovej diskusii zistím, že ten človek je vo firme, kde sú odbory, kde aj celkom fungujú tie odbory a ešte snad je aj člen odborov a proste nechápem, prečo to nerieši s tými odbormi a rieši to tam 3/4 hodinu so mnou. Čiže to sa tiež stáva a ja ich potom samozrejme aj odkazujem na tých odborárov a samozrejme tiež im poradím, ale tiež im aj vysvetľujem, že môžu kľudne za nimi ísť, že aj dokonca niekedy tých odborárov aj poznám a viem, že sú to v pohode ľudia, že by mu pomohli, len sa im musí ozvať. Čiže áno, ale väčšinou sú to neodborári, áno, ale bežní zamestnanci. No a ten lobbying? Ten lobbying, áno. My sme mali takú najväčšiu vlnu v tom 2018, keď sme presadili tie mzdy v inzerátoch a to právo zamestnanca hovoriť slobodne o vlastnej mzde a ešte sme presadili zrušenie v pracovnoprávnych sporoch, zrušenie poplatkov súdnych pre zamestnancov. A potom boli také, že keď potom prišla ďalšia vláda, že tam bol Matovič a Krajniak a COVID, tak oni chceli napríklad vtedy, že čo ľudí nechávali doma, tak okrem toho, že 400 hodín nadčasov máš, tak oni chceli do 400 hodín, aby si odpracoval, čo si bol doma, čiže vlastne ako keby 800 hodín navyše v roku. Tak tomu sa podarilo zabrániť našimi aktivitami a lobbyingom vtedy. A teraz akože sa snažím už 2 roky prelobovať zvýšenú ochranu odborárov, lebo áno, existujú odborári a sú takí aj mnohí, že čo sú pasívni a leniví a nerobia si svoju robotu dobre a potom sú aj takí veľmi aktívni, čo naozaj sa snažia tých zamestnancov obhajovať a tak a neberú si úplne, akože nebehajú po špičkách okolo toho zamestnávateľa a zamestnávateľa v posledných rokoch si nejako povedali, že však môžeme ich prepustiť napriek tomu, že majú nejakú ochranu v tom zákonníku práce a že stojí nám to za to, aj keď to teda prehráme ten spor a budeme musieť doplácať nejakú mzdu. Čiže ja sa teraz snažím presadiť už 2 roky zvýšenú ochranu, aby nemohli odborári len tak prepustiť bez súhlasu súdu, ktorý musí byť daný vopred. A sa to posúvalo stále postupne a chvíľu to vyzeralo, že už to pôjde, potom, že už to nepôjde do legislatívy a stále to bolo také, že back and forth, proste tu, že tam a späť. No ale teraz to zase, akože ja to už nechcem sľubovať, lebo proste môže sa stať, že o pár mesiacov to zase neuvidíme, ale už to zase vyzerá na spadnutie, že možno sa to dostane do legislatívy. Takže teda držme si palce, teda dúfam, že to tam o pár mesiacov uvidíme, lebo mám už také informácie z ministerstva, že sa na tom pracuje. Tak uvidíme, no. Takže toto je pre mňa dôležité, hej, že aby tí ľudia, čo teda aktívne na tých pracoviskách tie práva zamestnancov obhajujú, aby sa nemuseli toho prepustenia báť. Takže toto je teraz taká moja agenda a to sa snažím fakt už 2 roky to riešim. Jasné. No. Už sme sa rozprávali o tej pasivite pracujúcich, mám tu aj takú otázku na nejaké triedne vedomie, či už v odboroch alebo všeobecne. Ale teda v literatúre sa niekedy píše v kontextu úpadku hnutia práce odborárov, vlastne neustále klesá de facto po celom svete s výnimkou niektorých krajín, klesá členstvo v odboroch.
Čiže v literatúre sa niekedy hovorí o tzv. Koncepte tzv. Militantnej menšiny, nejakého menšej organizácie, ktorá dokáže priniesť nejakú bojovnosť, nejakú novú dynamiku do toho širšieho hnutia práce. Mohli by ste sa vy, či už ako priama akcia alebo pracujúca chudoba, vnímať v takomto zmysle, že zohrať takúto úlohu, nejako posunúť tie staré štruktúry? Nadia. Náročná otázka, ale teda, čo sa týka nejakého predvoja v nejakých existujúcich odboroch, alebo tak to my robíme a ani nám to nie je veľmi sympatické, príde nám to trocha také dobrodružné možno, lebo často ľudia, ktorí to robia, tak sú možno v takej tej pohodlnej pozícii, že nemajú čo stratiť, ale tí ostatní hej. Ale na druhej strane, ako sme už spomínali, že tie boje tých ľudí menia a takisto menia nás a získavame viacej skúseností, tak to sa vlastne potom môže ukázať náhodne v nejakej situácii. U nás to bolo počas štrajku v školstve, kde teda som bola zapojená a bolo fajn vlastne, že som mala nejaké skúsenosti s organizovaním. Že potom tie veci, ktoré ja už som mala tak akoby zažité, tak sa dali preniesť aj v rámci ako keby tej štrajkovej situácie na tých ostatných kolegov a kolegyne. Týkalo sa to napríklad toho, že sa robili zápisy, hej, to bola novinka, že ľudia, že vlastne mali by sme si to asi písať, čo sme dohodli, alebo že aby nemal jeden človek na sebe všetky úlohy, že teda skúsme si to nejak spravodlivejšie rozdeliť, že skúste si možno dobrovoľne niekto na seba niečo zobrať a vždy sa niekto teda prihlásil. Alebo že aby tam bola nejaká rotácia, že nech to nie je, že stále teda robíš zápis ty, lebo ty si v tom dobrý, hej. Alebo tam fungovalo také, čo bolo teda pre mňa veľmi zaujímavé, že taký až delegátsky systém by som to nazvala, že naozaj tí učitelia a učiteľky, ktorí chodili z rôznych škôl na tie stretnutia, tak prišli s nejakým mandátom, že oni sa najprv ako porozprávali v rámci tej školy o tom, že toto by sme asi boli ochotní urobiť, toto chceme, alebo toto sa nám úplne nepáči. A že neprišli tam, že teda ja som tu a ja toto poviem a potom to akože odkážem naspäť mojim a oni budú musieť s tým súhlasiť, lebo to som dohodol. Čiže tieto veci, ktoré my už niektorí teda tam mali skúsenosť, tak potom vlastne sa dali využiť v rámci toho hnutia. Ale nebolo to, že by sme boli nejaký predvoj, skôr sme možno prišli s tými nejakými schopnosťami alebo skúsenosťami. Vlastne táto otázka platí aj pre teba, Milan, ale zaujíma ma aj zároveň, že viem, že niekedy pracujúca chudoba možno aj v tom odborárskom prostredí nie vždy bola vnímaná možno pozitívne od niektorých ľudí. Niektorí to vnímali ako nejaké lezenie do kapusty, proste, že keby si vedel k tomuto povedať viacej, že aký je ten vzťah medzi klasickými odbormi a pracujúcou chudobou, keďže už ty si aj tam. Ja som teraz taký dvojjediný. Áno, ja som si to napríklad, ja keď som zakladal, to bolo ešte zo začiatku, že facebooková stránka, ešte tam bola občianske združenie, tak ja som čisto z toho, že aký som aj ja bol situácia, vnímal situáciu okolo seba, ja som ani o odboroch veľa nevedel, tak občiansky som chcel ako keby riešiť tú vec, nejak poukazovať na ňu, hej. A ja som si potom, zachytil som takéto hlasy ešte vtedy od niektorých odborárov, že proste lezeme do kapusty a brali to ako konkurenciu. Ja to považujem za extrémnu malosť v myslení a príde mi to ako, to je tak, akože, je to príde tak úbohé, keď ti mám pravdu povedať, že ja už ani nemám preto slova, lebo my sme nikomu do kapusty neliezli, každý občan má právo si riešiť akúkoľvek tému verejne, akú len chce. A už vôbec nerozumiem, je to aj na Slovensku, je to také často, nielen že v rámci odborov, ale v rámci mimovládok, že oni majú taký pocit, že keď niekto rieši tému, ktorú rieši iná mimovládka, že tú tému kradneš alebo niečo, fakt neviem, ako sa dá ukradnúť téma, tak začneme aj hovoriť, ty a ukradni si teda naspäť, keď je to kradnutie. Čiže pre mňa to bolo také, že my sme neboli odbory nikdy ako občianske združenie, my sme skôr iba tak ako keby sa snažili tieto témy viac tak popularizovať, hej. A my sme tak skôr vnímali, že však skôr medzi nami, a my sme ešte aj odbory veľmi propagovali, aj hlavne aj v súkromných správach, že vtedy, keď sa ľudia na nás často obracali, tak ja som ich odkazoval na rôzne odborové zväzy a tak, z ktorých som potom častokrát počul ale kritiku na našu činnosť, hej. Čiže ten vzťah bol takýto ako keby nevyvážený medzi pracujúcou chudobou a odbormi a mne to prišlo také zbytočné, lebo mne to prišlo, však môže byť medzi nami synergia, veď mne ide o tú istú vec, robím to iným spôsobom, ja nemôžem ani odborom liesť do kapusty, lebo ja reálne nepôsobím v žiadnom podniku ako pracujúca chudoba, nás je tam 5,5,
Čiže ako my ani nemáme tie kompetencie odborárske, ani nevyjednávame kolektívne zmluvy, že my aj v tomto poli nevieme konkurovať. Čiže mne to prišlo skôr také, že keby radšej počujeme nejaké snahy o spolupráci a s možnostiach spolupráce, že to by im dávalo nejaký zmysel kvôli nejakej synergii v tých témach a nie, že proste ja som počúval miestami, že ako keby také intrigánske, také intrigy za našim chrbtom, ako my chceme rozbiť odbory a vznikli sme, aby sme neviem čo ponarúšali a neviem čo a akože nejakej úprimnej snahy o nejaké zlepšenie veci, tak toto robili, čo sme robili. A vlastne čo sme my robili? My sme iba také nejakej mediálnej a verejnej úrovni ako keby komunikovali tieto témy a rozporovali nejaké narratívy, čiže to prišlo, že je to skôr pozitívum. Ja som si napríklad všimol a myslím si, že sme k tomu prispeli, že kým sme my vznikli, tak naozaj minimálna mzda bola téma, ktorá bola veľmi rozporovaná, pomaličky sa dvíhala tá minimálka, my sme veľmi veľa urobili preto, aby sme ako keby vysvetlili, že minimálka proste neničí pracovné miesta, že v pohode ju dvíhať a tak ďalej. Čiže my sme k tomuto diskurzu akože podľa mňa dosť pozitívne prispievali, aby sa ako keby ten ťažko pravicový narratív otočil. A to bola tá naša činnosť. Kľudne to mohli robiť aj odbory a odbory sa mohli kľudne od nás inšpirovať a robiť to isté. Akože namiesto kritiky si mohli brať príklad, keď sa im zdalo, že to robíme v niečom lepšie. Takže toto je môj pohľad na toto. Ale teda zároveň ma zaujíma, vzhľadom na tú tvoju špecifickú situáciu, postavenie a vzhľadom na to, že teba vnímam ako takú hlavnú tvár tej pracujúcej chudoby, že teda či má ona dnes ešte zmysel ako samostatná iniciatíva, že či vlastne ty tieto tvoje aktivity nemôžeš robiť aj v rámci tých odborových štruktúr? No to je dobrá otázka, som nad tým rozmýšľal a vieš, ono to je proste tak, že to je moje pieskovisko, kde mi do toho nemôže nikto kecať. Hej. Takže odbory sú kolektívny orgán, majú kolektívne orgány, to som chcel povedať, kolektívne orgány, ktoré rozhodujú kolektívne a tam má teda akože každý nejaký názor na to, ako sa veci aj v odboroch majú robiť a tam sa musíš aj podriadovať nejakému kolektívnemu rozhodnutiu. Čiže mne je dobré, že ja tu mám istú takú, v rámci pracujúcej chudoby mám vysokú mieru slobody a dynamiky a aj spôsobu, ako komunikujem s ľuďmi aj súkromne v tých správach, že nekomunikujem ako keby. Keď komunikujem za ECHOS, tak to musí mať nejakú inú štábnu kultúru, lebo komunikujem za Energeticko-chemický odborový zväz, za túto organizáciu, kde reprezentujem aj ľudí, ktorí ma volili, som tam podpredseda zvolený a aj ľudí, ktorým akože v rámci kolektívnych orgánov som podriadený, hej, takže tam som ako keby mám pocit trochu viac zošnurovaný a tuto mám taký väčší pocit ťahu na bránku, alebo také, že jak sa zobudím a mám pocit, že takto by to bolo fajn, tak to môžem urobiť a nemusím ako keby s nikým ako keby konzultovať, že či to takto môže byť alebo nemôže byť. Hej. Čiže pre mňa to význam má a má to podľa mňa význam aj preto, že tam teda už vybudovaná veľká základňa ako followerov, ktorí to teda sledujú a podľa mňa to má veľký význam aj pre odbory, lebo my sme stále otvorení spolupráci samozrejme s odbormi a akože vieme tam robiť kadejakú synergiu aj s hocikým iným, kto sa proste venuje týmto témam. Čiže podľa mňa je len dobré, že také niečo funguje a že to funguje dobre a keď sa to dá nejako synergicky prepojiť, tak môžeme sa o tom pobaviť. Čiže význam to má podľa mňa. Nadia, vy teda v práve akcie hovoríte o tom prístupe tej práve akcie, ale mňa teda zaujíma, že či môže tento prístup fungovať nejako teda masovejšie, že aký máte výhľad, možno nejaké strednodobé perspektívy, kam by ste to chceli posunúť? My teda veríme a dúfame a historická skúsenosť ukazuje, že áno, môže, ale samozrejme to nezávisí len od nejakej našej iniciatívy a našho fungovania. Vstupujú do toho rôzne faktory podľa mňa a to aj externé, čiže určite, že v nejakých možno krízovejších situáciách alebo v nejakých menej príjemných hospodárskych obdobiach je jednoduchšie organizovať ľudí, lebo tá nespokojnosť je väčšia. Ale teda áno, perspektíva je, že teda aby bolo viacej členov a členiek v priamej akcii a prípadne, aby sa teda organizovali na svojich pracoviskách a možno, že prechádzali z defenzívy do nejakej ofenzívy. Že by to nebolo iba o tom, že niečo sa mi stalo, ja teraz na to reagujem, ale aby to bolo aj vznášanie vlastných požiadaviek v tom strednodobom horizonte.
A tiež ma zaujíma, že Milan, ty ako to vidíš, tak zvonka, ten špecifický prístup priamej akcie, to nejaké fungovanie mimo tých tradičných nejakých inštitúcií, že má to nejakú perspektívu podľa teba v nejakom širšom rozsahu? Alebo vieš, mne sa to veľmi páči, lebo proste to je fakt, ako tá osobná konfrontácia, tieto natlakové akcie fungujú, proste to je jasné. Ťažšie sa ti odoláva, keď za tebou niekto dojde a tam je prítomný, dožaduje sa niečoho. Že akože vidím to aj napríklad na tom sociálnom dialogu, teraz len tak odbočím, že pri kolektívnom vyjednávaní kolektívnych zmluv, že veľakrát je to akože naozaj, že vyžaduje to dohodu dvoch strán, hej, ale už len to, že ty chodíš za tým zamestnávateľom a pýtaš niečo a chceš od neho niečo, tak jeho to núti proste na to nejako reagovať a prípadne aj zvolniť, alebo zvolniť z toho, aký je imunný voči tvojim požiadavkám a niečo ti dať. Čiže akože funguje taká osobná konfrontácia, to požadovanie vecí a mne sa to veľmi páči a akože ja si myslím, že je to proste niečo, čo sa odbory môžu inšpirovať a ako viesť proste aj tých zamestnancov združených v tých odboroch v rámci toho organizingu a angažovania tých ľudí do riešenia tých problémov. Je to super. Vlastne to ma práve zaujíma, keďže sledujem to dianie na odborovej scéne po celom svete, veď aj ty určite, že vidíme odbory rôzne také novšieho typu alebo aj tradičné, ale v iných krajinách, ktoré de facto sú tradičné odbory, ale fungujú veľmi podobne ako teda priame akcie. Robia rôzne kampane, robia toto nejaké osobné konfrontovanie. Teda prečo to na tom Slovensku sa nerobí alebo nefunguje? Alebo kedy to začne fungovať? No lebo čas odborového hnutia zaspalo dobu a aj zaspalo proste, akože nechápe, že čo treba, hej. Sa niekde udomácnili a niekde idú vo východených kolajách a myslia si, že takto to stačilo, tak to nejako fungovalo, nejako roky a idú s otrvačnosťou. Ale to máš také dva prúdy aj v odboroch, proste máš fakt, že šikovných, zapálených odborárov, ktorí sa o takéto veci snažia, lebo tie odbory samé o sebe, akože mne to príde, že to je iba taká schránka, také vozítko, ktorému môžeš dať obsah, aký ty chceš. Môžeš to robiť takýmto angažovaným spôsobom, takýmto akože, že organizuješ tých ľudí, angažuješ ich, zapájaš ich a pracuješ s nimi intenzívne. A môžeš to robiť aj tak, že sa niekde uvelebíš v nejakej funkcii počase a zavrieš v nejakej kancelárii a myslíš si, že akože takto to stačí a že sa tam vyjednáš nejakú kolektívnu zmluvu. Možno máš nejakého dobrého zamestnávateľa, kde to ešte aj ľahko ide, lebo aj to je niekedy, čo ťa môže akože viesť k nejakej pasivite. Čiže takto by to podľa mňa malo byť. To je proste, a k tomu akože Slovensko musí smerovať, lebo ty tých ľudí vieš zapojiť a nabaviť do odborov iba, keď ich nababíš do nejakej akcie, že máš ťah na bránku, že to proste má drive, že to proste niekam ide. Nie iba, že poďte k nám do odborov, potrebujeme členov, to je prihláška, akože to ti vstúpi do odbora. Prečo by si mal do takých odborov vstupovať? Jasné. Tak už v podstate blížime k záveru. Jedna zo záverečných otázok je, že kde teda vidíte nejaké styčné body alebo nejaké možnosti spolupráce medzi teda vami alebo vašimi prístupmi. Teda sme zistili, že ty sa naozaj venuješ tomu právu, aj priama akcia. Veľmi často riešite právne otázky, možno z takého nejakého laického skore samoštúdia, ale teda neviem, aký je aktuálny stav v priamej akcii. Čiže v čom vidíte možno nejaký potenciál v tomto smere? Ja si myslím, že to tak ako doplňa v podstate, že venujeme sa podobnej téme, ale každý z toho ako keby svojho uhla pohľadu, ale ja si nemyslím, že to je úplne zlé, že práve, že podľa mňa to je fajn, lebo nemám pocit, že ani jeden z nás, že by si chcel tú tému nejako uzurpovať a tá téma je obrovská a je to teda, aj tých problémov je nespočetne veľa, tiež máme podobné skúsenosti, ako ty si spomínal, že to je naozaj, že všetko sa porušuje a stále. Čiže pre nás je napríklad fajn, že sa venujete tomu vzdelávaniu v oblasti toho pracovného práva. To je super. Tomu my sa navonok venujeme menej, že my skôr keď tak akože odpovedáme konkrétnym ľuďom. Takže asi tak, že také doplnenie. Že... Áno, akože mne sa to presne toto pozdáva a vlastne, ak som ťa aj to počúval, tak mi tak aj doplo, že tak mám niektorých ľudí, ak toho živnostníka si spomínala, že to ja potom už ani tak nejako neriešim. Ja už potom akože že mne príde, že fajn, že môžem ich k vám vlastne poslať, mne to ani nenapadlo, však vlastne to je takáto inštitúcia, že skúste kontaktovať ich. Čiže toto si ja určite z tohto rozhovoru beriem, že na to nemusím pamätať. Takisto, keby ste potrebovali nejakú konzultáciu právnu, ja som k dispozícii, to bez problémov.
Čiže akože ja v tom vidím veľkú takú tiež synergiu a takéto doplňanie, lebo sú fakt veci, kde to právo proste je buď pomalé, alebo tie inštitúcie sú slabé a ťažko vymožiteľné a kde by fakt bol lepší nejaký priamy nátlak. Čiže tam je to akože dobré, keď potom môže nastúpiť niekto ako priama akcia a ísť na to takto. Čiže posledná otázka, vlastne ako by ste dali radu alebo nejakú pomôcku nejakому pracujúcemu človeku, zamestnancovi, ktorý rieši problémy v práci, nevie si dať rady, kam sa obrátiť, čo robiť? No môže nám napísať. To je asi taký základ, že teda keď je nejaký problém, tak kontakty máme na webe. Čiže vie sa nám daný človek ozvať a vieme sa na to pozrieť, že teda, či vieme alebo nevieme pomôcť. My sa snažíme vždy sa na to tak pozrieť kriticky, nepreceňovať sa, čiže môže sa stať, že povieme aj, že nevieme úplne, alebo že teda je to skôr taký ako právny problém, alebo že bolo by dobre to právne riešenie, že teda to my nerobíme primárne, ale niekedy práve, že sa vieme na to pozrieť tak opačne, že dobre, tak ako právne úplne to možno nepôjde, alebo nechceš, ale my by sme vedeli toto a toto. Čiže kľudne sa ozvite a uvidíme. No, že proste keď už človek chce niečo riešiť, je to super, tak už akože nech má nejakú trochu odvahu a teda mal by sa, keď je v tom taký osamotený, nevie čo má robiť, tak mal by sa obrátiť na ľudí, ktorí niečo vedia, takže presne ako priama akcia. My vieme minimálne nasmerovať toho človeka. Inšpektoráty robia poradenstvo, hej. Odborové zväzy, Konfederácia odborových zväzov má tiež takú svoju právnu poradňu, majú to na stránke. Čiže akože sú to viaceré inštitúcie, na ktoré sa vedia obrátiť a minimálne sa nechať zorientovať. Niekedy postačí aj googliť, hej, akože to ľudia sú niekedy leniví aj si niečo vygoogliť. Takže akože treba si pozháňať info a potom na základe tých informácií už potom človeku z toho niečo vylezie, že ako by mohol konať ďalej. Tak teda to bolo všetko, tak bodka za dnešným stretnutím. Tak ďakujem ešte raz Naďe z Právnej akcie. Ďakujem za pozvanie. A Milanovi z Pracujúcej chudoby. Ďakujeme a majte sa pekne. Nech sa darí. Čaute.